pán primátor. Rozhodnutie súdkyne. Rozhodnutie súdkyne je, že nebude pokračovať moje väzobné stíhanie. Nebudem narúšať priebeh vyšetrovania, takže moje vyjadrenie bude veľmi stručné. Je v mojom záujme, aby sa všetko vyšetrilo. Cítim sa absolútne nevinný. Celé toto obstarávanie je vec, ktorú som zdedil po minulom vedení mesta. To je všetko, čo vám k tomu poviem. Ďakujem veľmi pekne. Bude tlačovka, bude mestské zastupiteľstvo? Zvážime. Zvážime ešte všetko. Musím sa porozprávať aj s poslancami. Aj bývalý primátor tvrdí, že všetko bolo v poriadku, tak čo potom policajti našli? Neviem. Neviem, a čo viem, tak to vám zase povedať neviem. Teda nemôžem. Takže ani nevidíte žiadny dôvod na odstúpenie z funkcie napríklad? Nevidím absolútne žiaden dôvod na odstúpenie z funkcie. Absolútne. Absolútne. Robím všetko s najlepším vedomým, svedomím. Neprišiel som do tejto funkcie s tým, aby som si zarobil na nejakých províziách alebo niečom podobnom. Nie. Popieram takéto možnosti. A znovu zopakujem, nevidím dôvod na odstúpenie. Dobre, a keď hovoríte, že ste teda nevinní v tejto veci, aspoň viete naznačiť, odkiaľ by mohol vietor fúkať, to znamená, ako ste sa do toho teda dostali pod lana? Dostal som sa do toho ako štatutár mesta. Nič iné za tým netreba hľadať. Figurujú vaše podpisy možno aj nejakých zmluvách s tým verejným obstarávaním? Verejné obstarávanie zatiaľ vôbec nebolo ukončené. Nič z toho, čo sa teraz riešilo, ešte nebolo ukončené. Ale bola vybratá spoločnosť najnižšou? Zatiaľ bola na základe otvorenia obálok vybratá spoločnosť najnižšou ponukou, ale s tým, že ďalšie procesy normálne prebiehajú ďalej. Obstarávanie vôbec nebolo uzavreté. Ako hodnotíte dôkazy, ktoré sú proti vám? Respektíve, aké dôkazy má? Nebudem hodnotiť tieto veci. Odkiaľ podľa vás prišiel tip na políciu, že majú sa venovať tomuto prípadu? Neviem si predstaviť. Keď ste nastúpili do funkcie, vedeli ste, že policajti vedú trestné oznámenie? Už od októbra. Takto. Vedel som, že rieši polícia predchádzajúcu rekonštrukciu kaštieľa. To mi bolo povedané, to aj keď mi odozdával predchádzajúci primátor funkciu, tak mi povedal, že toto je riešené. O týchto ďalších krokoch som nemal potuchy. V podstate dovtedy, kým neprišla NAKA na mestský úrad. Čo bolo v máji? Čo bolo minulý týždeň. Keď nastúpite na úrad, kedy pôjdete na úrad naspäť? No, dneska sa plánujem venovať rodine a v pondelok som v úrade a normálne budem fungovať. Všetkým vám prajem pekný víkend. Ďakujem. Ďakujem.